Takže, čaute, vítajte našeho nového dielu z tlachovania z hry Šaka zo Fidget. Dáme takto voľako, dáme to väčšie, takto. Takže, tak, môžem sa to pustiť. Takže teda nemám teraz čas aktuálne na natáčanie hier po celé splňu. Teraz mám akože Minecraft mám veľa natočených, ale nemám čas to keď tam dávať. Úplne všetko je robota. Ešte rozdávame letáky pri tom, toto. Proste nemám čas. No dobre, môžeme sa do toho pustiť. Takže dneska je hubičkový víkend. Ak to viete, dneska tam aj dám. Takže máme tu, už som postúpil na Lidožrouta a mám celkom dobré aj už Dianu celkom. Už dve piky. Tu som mal tiež dve, len som dve hodil, tu mám jeden. Mal som tu tiež dve. No dobre, takže dúfam, že máme plnú obru. Vecko. Ale, takže dobre, takže môžem to 3, 2, 1. Prosím. Bitches! Jo, to je na rukavice. Exkluzívne. To sa oplatí. To máme do veže. Dúfam, že akurát nemá po prdeli. Tak, pážanie, teraz som chcel pík. Výbora po bežnícky. Také lze použiť pro zničenie ostatných. No dobre, na 3 štáty 216. Ako včera som dostal v obchode, dostal dve piky len o obratnosť, len som nemal hubičky, akože teraz nemám ani ako peniaze na to, nie si kúpovať zase čo ne. No, dobre. Takže díky, ste klikli moje video. Dajte lajky, odbery, zdieľajte na Facebook. A tak. Čaute.